po dlhšom čase na mojom kanáli Pocket Time. Toto video som natočil z dôvodu, že o pár dní, 30. januára, nám vychádza prvé rozšírenie Pokémonov roku 2026 a je to tretia edícia z hry Mega Evolution Ascended Heroes. Dôvod, prečo som toto videjko spravil, je, že sa má jednať o tú najlepšiu edíciu, ktorá by mala vyjsť v tomto roku a je v nej veľmi veľa pekných, zaujímavých, ilustračne spracovaných kartičiek, ktoré budú veľmi žiadané z môjho pohľadu. No a preto som vám v tomto videu chcel predstaviť všetky kartičky so špeciálnou ilustráciou, ktoré táto edícia bude obsahovať. Nenechajte sa zmiasť, že sú to kartičky s japonskými popismi, pretože sú to prevzaté obrázky z japonskej verzie tejto edície, ale takto isto budú vyzerať aj čo sa týka ilustrácií i anglickej verzii.
A poďme k tým najhodnotnejším kartičkám tejto edícii. Samozrejme je to zlatý Charizard a zlatý Dragonite, ktorí podľa môjho odhadu nemusia byť tie najlepšie kartičky v tejto edícii, ale bude to možno tento Gengar, ktorý je od ilustrátora, ktorý má za sebou už krásne dve kartičky, ktoré sú top 1 u Phantasmal Flames a u Fusion Strike. Takisto potom tu máme podobnú kartičku ilustračne ako top 1 u Destiny Rivals. A máme tu i krajšiu a lepšiu verziu ilustračne spracovanú Lily, ktorá je top 1 v Journey Together. Máme tu ďalšiu krásnu kartičku Dragoniteu, samozrejme starý a spoľahlivý Pikachu a komunita dáva veľkú hodnotu aj tejto kartičke v nadchádzajúcej verzii. To by bolo asi všetko, ďakujem za pozornosť, ak sa vám toto video páčilo, môžete mi dať like, poprípade odber a niekedy na budúce zase a majte sa pekne. Čau čau.